Dobrý deň, sa máte, zasa som tu. Som zbavený. Teraz musím čakať do rána, lebo asi tam je vo Fortnite nová hra. Tak. Ja neviem, či ja budem spať. Ja teraz pozerám Fortnite. To musím vydržať. Tak, za 7. deň mám národky večer. Ak som mal povedal, večer spravím video a na národky asi budem mať telefón Samsung. A Paťo mi nainštaluje Fortnite. Ja si kúpila V-Bucksy. Môžem si robiť, čo chcem. Marek tiež príde na moje národky, tak spravíme video na jeho telefóne, lebo ak chcete vidieť môj telefón, tak musíme natočiť video na Marekov telefón. Tak. Ráno natočím tiež video asi. Tak. Dáme bilión lajkov. Proste koľko lajkov vy dáte proste. Tak. Dovidenia. Nemôžem to stopnúť. Čakajte, teraz.